kde vládne úplný pokoj, sa práve začína jedno nádherné dobrodružstvo. Od autorov Putovania tučňakov. Vo svete plnom zvierat, nečakaných kamarátstiev, ale tiež ohrozenia. Nám niekedy aj tie najväčšie príkoria ukážu správnu cestu vpred. Tento rok objavte znovu legendu, ako ste ju ešte nikdy nevideli. Nastal čas vybrať si svoj osud. Môj malý Bambi. Bambi. Príbeh zo života v lese. Už v októbri v kinách.